No takže tu sme včera skončili, tak musíme pre ňoho vytvoriť tú bombu, tak ideme to spraviť tú úlohu. Tuto ešte máme kľúč. To je vlastne od tej jaskyne, aby sme sa tam dostali. Musíme ísť ďalej dozadu. Takto. Ďalej to takto. Samozrejme, aby tu neboli kamaráti, no. Dávaj chechtáky a vypadni. Dobre, teraz kde sme? Aj ono, aj tieto kryštály on bude, myslím, že chceť. On ešte aj tieto kryštály bude musieť zbierať. Toto. Nie som si úplne istý, ktoré teraz tu tých kryštálov viacej, ale aj to bude chcieť ten starček. Všetky peniaze ku mne. Dokeľu, ale ako on bude chcieť zobrať tie kryštály? Neviem, ako sa to nejako teraz zbiera. Myslím, 10 kryštálov chce, alebo koľko. Neviem, kde sa to... Možno, že ešte niekde ďalej, túto. Toto je jedna tá vec, čo potrebujeme. Ešte tie kryštály. Len neviem ako. Nič, ideme dole, ešte tamto tuším mal svoju sekerku. Sme to išli. Tuto. S týmto myslím, že hore nejako úplne. Aj toto, áno. Toto jedno už mám a teraz toto druhé. Ja si myslím, že to už máme hento, tak môžem ísť dole. Ako ja s nimi bojovať ani nemusím. Dole. Dám to tomu starčekovi. Tie veci, čo chcel, tak tie dve zmesi už tuším mám, to je... Tuším to, čo chcel. Yes. Kde je ten starček to? Nech mu to dám. Dokiaľ ide, dobre. Tak to malo byť za jeho domom, tak to som nejako pokazil, to není dobré toto. Tu je ešte niečo. Mám teraz tadiaľ to blbosť. Idem dole, kašlem na to. Aj to, tuto to je, tuším, áno. Tuto sa otvárali tie dvere, áno.
Hej, teraz musím ísť za tým starčekom naspäť. Takže to je tadiaľto, takto. Ja mu to dám a on mi vytvorí z toho takú trhavinu. Kde si tu, detku? I need 4 satchels of powder if you want me to help you. Now get going. Počkaj, tak nemám tie správne ingrediencie, alebo čo? Počkaj, dáme toto. No, koľko ich potrebuje? To počkaj, možno, že by sme to zistili tuto niekde. Ešte asi musím ísť ďalej, to je asi nejaká divočina. No dobre, detko, dám ti ešte toho viacej. Idem naspäť. Lebo vidím, že toto som pokazil, toto. Musím tam ísť. To by sa nedalo stať ďalto. Však to je jedno, tak takto tam vlezem do tej jaskyne, kde to máš, detku. Tak keď musím nájsť viacej, no tak nájdem viacej, tak počkať, ale ja som... Tuto som bol. Ale áno, tu som bol, to sa to vrátil a... To... Ja, áno, tu sú tie skapaciny. Poďme ešte sem, možno, že tu ešte niečo. Ja aj tu som už bol, aha, tak tu nie. Tak poďme hore výťahom. Tu nie je nič. Viem, že ešte chce aj kryštály. Ale dokeľu, kde to ja nájdem? Kde si ty? A teraz kam? To by ma zaujímalo, že kam? To sa tu ešte paprčí. Chce ešte po rypáčku dostať. A pozriem aj toto. Jak tu je ešte jeden. Aha, teraz môžem ísť za ním. Toto mi chýbalo, preto on mi to... Boha, aké mešce zlatá, ja chcem. Čo je to? Aha. Tam je ten detko. Preto mne to nevychádzalo, keď som išiel von z tej jaskyne. Že... Takže takto. Aha. Ale tak počkaj, ako... Sa tam nedostanem naopak? Jo, to... A pôjdem tými výťahmi. Šlem na to.
Tak už nemám čo stratiť. Počkaj, kde to je? Hop. Kto tu ešte chce za ucha 2-3 výchovnú? Myslím, že týmto hore. Ale dokeľu, zase som sa oklamal. Dokeľu, kam som ja vystúpil? Musím ísť naspäť. Som sa okeťasil. Nemal som ísť hore. To dole? Lebo iná cesta tu aj tak není. Týmto dole? A myslím, že tadiaľ to von. Áno, výborne, super. Super. Teraz bude starček spokojný. Got it already? You're a quick one, aren't you? Maybe you'd like to move in here and help me with my manifesto, eh? In this place? I think I'll have to pass. How long is it going to take to make these explosives anyway? What's your rush? That leather's starting to chafe or something? Listen, since you're in such a damn hurry, I'll just give you one of mine. I can make another with this powder when I get the chance. Thanks for your help. Give Toadfist a kiss for me, eh? No dobre, už máme tu trhavinu. Takže... teraz podľa mapy kam. Ale savenem to. Budeme pokračovať na budúce. No dobre. Takže toto bolo odo mňa všetko. Ja vám prajem pekný deň, majte sa krásne.